No, no, nazdar, čaves. 11.11. máme nové videjko na kanále. A ešte by som chcel upozorniť, že všetko, čo poviem v tomto videjku, je môj názor, hej. Neplač, prosím. Môj názor, vieš čo? Ja si to tak myslím. Takže v tomto videjku prebereme Drake albumy, od najhoršieho po najlepší. Je ich tu dokopy 12, aj mixtapy a tak. Ale prvý jeho mixtape, So Far Gone, som tu nedal, lebo proste sa mi ho nechce počúvať ani nič. Proste, ale nedal som ho tu. Ale toto, ako chcel som to urobiť trošku serióznejšie, ale ako vidíte, nie je to moc seriózne. Ale tak trocha to je. A dačo sa aj naučíš, dúfam. Neviem, ko všetkému dačo poviem, áno. A tak pekne to bude všetko. Dobre, všetko je môj názor, ideme na to. Takže Drake, hej, PowerPoint je to, áno. Tak keďže ho poznáš Drakea, aby si vedel proste, kto to je, áno. No, dobre. Najhorší album, Honestly Nevermind. To je úplne hrozné, reálne. Pre mňa ako fanúšika rapu je to úplne strašné. Tam je taká hudba úplne, že tam máš na Spotify, že nie hashtag rap alebo dačo. Ty to môžeš dať, že house a dance hudba, to čo je akože. Viem, že tam je jeden rapový track, ten som si pridal na playlist, inak úplne hrozné, ako čo to je? House hudba? Bro, reálne úplne cringe je to, príde mi to také. Neviem, tu to vidíš takto. Veľmi kvalitné je to, áno. Takže to je 12. Na 11. mieste máme Views. Ojoj. O nie. To je celkom kontroverzný názor, že? To má svoje obľúbené pesničky Hotline Bling a One Dance, že? To sú jeho najúspešnejšie na jednom albume. Inak je hrozný. Tie songy nemám rád. Neviem, ako je v pohode, ale neviem, on má také lepšie ešte. A to je taký otravný mainstreamový album. Strašne úspešný. Ale úplne, neviem, otravný je strašne. A nechceš to počúvať moc. Už, keď to je všade. Dobre, to bolo 11. miesto. Ideme na 10. už rovno. Dark Lane Demo Tapes. Áno. Je to mixtape. Celkom experimentálny. Ako, je tam aj dačo dobré, ale nič výrazne nové. No, dačo dobré, nič výrazne nové, chápeš? Ako také mid, hej, ako na čo to vytváral. Je to mixtape teda, ale nič výrazne nové, takže také mi to príde nuda. Ako pridal som si tam také songy na playlistík môj. Inak playlist na kanáli máte. Druhý link, áno, Spotify playlist, kľudne si ho pozrieť, čo ja počúvam. Vieš čo? Aby si vedel, určite to zaujíma, ale dobre. 9. prídečka, jeho debut, Thank Me Later. Neviem, táto fotka je taká pokazená. Toto tu nemá byť a tu má byť ešte dačo. Neviem proste. Áno, ako je to debutový album. Ako celkom v pohode začiatok, ale nič zaujímavé. Nie je to až tak dobré. A nie je ani tak prepracovaný. Proste debutový album. Jeho prvý. No, až na ten, čo tu není. So Far Gone mixtape. Hej, proste ako v pohode. Mne sa páči, ale 9. miesto sú aj lepšie, áno. Ako tento ďalší. Certified Lover Boy, áno. To je toto. A sa mi moc nepáči. Možno by som dal aj toto, že je lepšie ako toto, ale neberieme tu len môj názor, bereme to aj celkovo, takže toto je asi aj lepšie. Pridal som si aj na playlist pekne väčšinu song, ak nie všetky, ja som si istý, podľa mňa aj všetky. Ako také mi to príde, hej. Ako, sú tam aj hity, ale také zmiešané ohlasy. Je aj obľúbený, aj nie. Toto mi nedal zväčšiť, tak som toto zväčšil, áno. Toto asi dám na thumbnailu. Nechce sa mi ani robiť, už je 20.06. Nechce sa mi to robiť, ale no toto bude thumbnaila. Dobre, áno, to bola 8, ideme na 7, čo je collab s kým to je? S 21 Savageom, áno. Her Loss, to je takáto titula, vidíš? Vidíš to proste? Ako celkom je to obľúbený, pozitívne prijatý.
Hej, akože aj mne sa páči celkom, je to celkom zaujímavé, ale taký menej zapamätateľný mi príde. Ako sú tam celkom v pohode, ale neviem, také mi to príde. Nie je to úplne v popredí v Drakeových albumoch. Ale ako viac sa mi páči tento collab album s Futurom What a Time to Be Alive, čo už je 6. priečka. Máš takéto diamanty ako keby, áno. S Futurom je to teda, sú tam aj hity celkom. Ako sú dosť celkom v pohode, je to album, podľa mňa tento je viac obľúbený jak tento. A mne sa tento viac páči, takže máš smolu. Hej, je to môj názor, prosím ťa. Neplačkaj tu. Ako celkom sa opakuje zvuk, hej, a texty tiež nie sú úplne prepracované, ale celkom v pohode. Tak, na počúvanie. Mne sa to páči. Ďalej je čo? More Live, áno. Neviem prečo, je to naopak proste. A je to playlist ako keby. On sa stále zväčšuje. Stále, teraz to máš tak 20 song. Neviem, ono sa to stále zväčšuje, to majú aj takto napísané. A playlist by, neviem čo, je to naopak. Ale tu je toto Drakeov tatínko, áno. Neviem, proste je to playlist, stále sa zväčšuje. Ako taký je celkom experimentálny. A nie všetky songy sa uchytili, ale celkom v pohode. 5. priečka je celkom na to sedí. Hej, ako za mňa celkom v poriadku je to, a Drake máš tak dobré albumy. Ale aj má zároveň, neviem proste. 4. priečka. Scorpion, áno, tu sa je dobre napísané. Scorpion, je to dvojdisk. Sú tam aj hity, napríklad God's Plan, alebo Non-Stop, alebo Worst Survivor sa mi zdá, že je prvý track, alebo dačo také, neviem. Ako, sú tam aj celkom kvalitné songy. Sú tam dosť kvalitné songy. Celkovo tak mainstreamové je to. Hej, ako celkom obľúbený, by som povedal. A top 3. Fúha, čo to len tak bude. If you reading this, it's too late. Nevedel som nájsť fotku, tak som to tu dal, že tu je takto napísané. If you are, áno, reading this, it's too late. Tu máš toto a také ručky ešte sú tam, sa mi zdá. Áno. Ako celkom v pohode album, je to mixtape teda. Celkom prekvapil celý svet. Aj to je jeden z najlepších Drakeových, takže si to tu aj zaslúži byť vlastne, že? Je to tak. Áno. Potom. Čo? Nie! Ja som to líkol. Nie. Či nie, nelíkol. Dobre. To bude tam zamazané. No, Nothing Was The Same. Áno. To je druhý najlepší od Drakea. Má to celkovo uznanie. Mne sa strašne páči ten album. Má to celkové uznanie od celého sveta. Proste je to celkom, sú tam ikonické skladby. Celé je to také ikonické. Proste je to super. Hej. A top 1 priečka, to je proste už Take Care. Proste to je jedna to je, áno, tu to píšu. Takto. Ako, toto je proste už dané svetom. A ja len súhlasím, akože Take Care je fakt dobrý. Najlepší album Drakeov. Tam nemám moc dobré, ale dobre. Tu máš, len je takto nápisy. Je to celé trošku viac, ale to nevadí, dobre. Je to najlepší proste a fakt to mal veľký vplyv, neviem v akého je to roku, tak 2007, 8, neviem, tuto takto bude napísané. A ako malo to veľký vplyv aj na rap, aj na R&B, čo tam tiež je vlastne. Ako je to dosť dobrý album. Dobre a Dovey, hej, to už je koniec. To už je koniec, takto pekne, takže ja ešte som chcel dať povedať. Ešte som si pripravil hodnotenie albumov najlepšie alebo najlepší J. Cole. Takže na J. Coleovi sa pracuje už. Už to mám napísané aj tie poradia. Ešte to nejak spracujem poriadne. A neviem, buď to vyjde zajtra, alebo neviem. Tento týždeň to ešte vyjde.
J. Cole albumy. Hej, dobre. Takže, tu máš takto toho Drakea. Bro, a choď mi už hodiť. Ježiši. Choď mi hodiť follow na môj Twitter, krásny. Dávam tam reálne, ja som to tam tweetol pred 3 hodinami, že to videjko už vychádza chvíľu. Tu sa opäť dozvieš najviac. Alebo aj mi napíš, proste mi napíš ešte dolu do komentov, koho by si chcel zase vidieť, aby sme hodnotili, alebo dačo proste. Dobre. No dobre, už sa lúčim asi. Dobre, maj sa krásne. Maj sa.